V ďalšom našom čísle, nech sa páči, v ďalšom našom čísle sa skupinka spolužiakov rozhodla zúžitkovať svoje historicko-geografické znalosti a ponúknuť vám realistický náhľad na život. A to na život konkrétne v Ruskej federácii za dávnych čias carského režimu a bohužiaľ musíme konštatovať, že na väčšine územia ešte aj dnes. Nech sa páči. Príjemný zážitok. Kde bolo, tam bolo, kde sa vodka sypala a prachy sa liali, žila jedna veľmi známa mafiánska rodinka. Starý mafián si zobral druhú ženu, no stará ho už nudila veru, no to robiť nemal on, lebo žena nad ním prevzala vedenie a stal sa z nej absolútny diktátor. Jej dcéra Marfa ako by jej z okna vypadla. No Nastia, to bolo iné kafe, nepila, von pri veľmi nechodila, za to všetkých Marfiných chlapov prebrala. Vyhnali ju. Ona sa v ocovom klube zvanom Doppler uchýlila. A Juri, ja som prvá chcela, už sa mi to neukazuje nikdy celá. Marfa, kryska moja, už si nám vydaj sudca, nech ti Nastia život nezrúca. Do Dopplera večer bež, po Ivanovi zálov, dám ti kieš. Keď sa Marfa nahodila, po Ivanovi zalodila. Ivan ten mal žien, koľko ho len napadlo, no najkrajšou vecou bolo pre ňoho zrkadlo. Didžina je v plnom prúde, DJ Mrázik mixuje, smutná Nastia sedí v kúte, Ivan s Marfou brejkuje. Mrázik nechal svoju prácu, hneď za Nasťou uteká. Je ti zima, dievča? Pýta sa jej, Nastia hlavou zamyká. Hej ty barba, vodky nalej. Ešte, tak. Skrikne DJ a podaje pol decák. Mrázik remix ďalší pustí, pult pánsky obehne, k Nasti svižne pribehne. Ešte je ti zima, dievča? Nastia sa len usmeje, DJ žmurkne, barman kývne a vodky jej naleje. Má už dievča náladu inú, zvrtne sa, ide tancovať. Div sa svetí, jak ju Ivan zahzie, hneď ho začne rajcovať. Marfa pení, preklína ich, čo je to sa spravila? Najradšej by obidvoch na dýčine zabila. Ivan zvrta Nasťu stále, padne pusa, je na mále. Ivan po nej hrozne túži, no Nasťa? Nepáčia sa mi cukrikoví muži. Ivanušku zarazí, do tejto veci nechápe. Prečo nechce Nasťa jeho? Na hajzle sa otrpe. Hajzel baba pri vchode. Ivanuška v plnej parade. Keď si make-up upraví, na Nasťu dojem urobí. Po niekom z kasou kričí. 20 centov, kde máš? Asi Ivan, ty si muž mojich snov, ale raz príde čas, typne pre teba ako najkrajšia. No ani keby som oslepol, Nasty by som sa nezdriekol. A ty Ivan, ty to nie si nadarmo, tebe dám ten hajzel papier zadarmo. Hajzel baba na ňoho žmurkne, on sa do zrkadla kúkne, párkrát vlastne prehľadne, zatvári sa do zvrtne. Zatiaľ Marfa packá Nasťu, fac, bus, buch. Čo si mi to spravila? Ja? Kričí Nasťa. Čo si mi zlomila? Marfa fňuká, vreští, no veľký nápad v hlave trešti. Chytí mobil, vytočí, chce si zvolať posily. Nie lepšie než tatkové gorky. Do Doppleru zrazu 5 veľkých chlapov zavíta, nálada sa v klube hneď rozkmitá. Marfa s nimi dohaduje, vendetu si pripravuje. Chlapi na ňo pozrú, sa skúsi nasmejú, zaplatia pár drinkov a hneď ho opijú. Nebude to žiaden svár, keď Ivan na bare zaspal, centrofixov mu popísali tvár. Keď sa Ivan prebudí, baby sa len smejú, vreštia, Ivan veľký ruč budí. Chlapec chytal, to je pravda. Myslel si on, že je mis, ale je to veľký
pies. Návecka sa dorúči, do zrkadla nazrie, na obdiv sa nezrúči. Čo sa to len porobilo? Vidí si tvár previnilo, do očí sa slzy tlačia, hanebné kresby sa mu nepáčia. Ivánuška, je to pre teba veľká kruška. A ty prídeš na čo je toto? Bude to puška. Kým Ivantku sa nadáva, hajzel baba mu prípravok antibakteriálny podáva. Myslíš, že je to zábava? Nie, Ivan, len použij rozum svojej náhrova. Hajzel baba sa uškrňa, popri tom poplatky preberá. Jeden chlapík si toaletný naberá, Ivan však mozgom zaberá. Počuj, chlapče, bez tohto prípravku sa ja nezaobidem. Lepšie chlaptacej knižke prejdite. Zatiaľ sa Nastia s DJom baví. Naučíš ma mixovať? Jasné. Rázik vrat. Nastia sa chytí dusku, zapne pieseň ve voľkom blízku, že dostane hneď popisku. Jeden človek tu už skáče. Marta v kúte trošku pila, premýšľa, však sa toľko nepomstila. Situácia sa divne vyústila, keď sa Nastia do DJ-a Mrázika zalúbila. Ivan celý hrdý, vyčistil si tvár, Zeus vypadá ako taký král. Marta zvolá posily ako svoje gorily. Má už lepší plach ako partizán. No hajzl baba oroduje. Moje Ivan! Vybavuje. Si tu čistí hajzle, nemám rada hajzle. Nakoniec sa dohodli hajzl baba, gorily aj Marta, že dneska pôjde karta. Ivan, kde si? Ivan, tu je fľaša. Len jedině pravá krása, keď sa ty napiješ, budeš Nasťu, to vieš. Hajzl baba nedočkavá, metlí ruky, nastala hodina pravá. Marta chce, Ivan pije. Dúfam, že ho to nezabije. Nezabiju, ale zrcový mohol, lebo to bol zle vypálený alkohol. Ivan kričí, žmúri stále, nefungujú mu okál. Kde si? Nasťa! Láska moja! A tu som, Ivan, som len tvoja. To je ona. Nič nehrajú, ruka v ruke odchádzajú. Nasťa s Mrázikom mixuje, hajzel baba si so slepcom trabuje. Len Marta skutne sedí a sa čuduje, že je sama lutuje. Vendetu si dokončila, no chlapa zas neskalila. Čo je, pane? Marta, nebuď od veci, daj si so mnou obeci. Martina Andrejovna Orolinová, Brigita Perovna Dalošová, Sofia Tomášovna Syranová, DJ Vojko Oláš, Erik Šipčisko ako Super Ivan, Martin Lipinský a samozrejme naše barvy z Kosleru a Gorila